Takže čaute ľudia, dneska sme tu pri ďalšej hre a už dlho sme sa nevideli. Tu môžete vidieť už túto hru, no máte tu červený. This game is based on a true story. Some details have been changed. To znamená, že táto hra bola podľa skutočných udalostí a niektoré detaily tu boli zmenené. Ináč sa volá 99 jednoci, tak máme tu normálne, sme pri lobíčku. Mám 32 dní už, ste si mohli sem to všimnúť. Tu rebárca, čo to tu máme? Počujem, napísala. Okay, fire. Neviem, čo tu máme. OK, no to si nebudem všímať. Ja sa to len popozerám. To už minúta. Šmaria, nechcem vás tu zanudiť. Tu si ja vám len niečo poviem. Si tu asi budeš šetriť na tohoto. To je tiež dobré, že bude mať bandáž, ale jedenkrát. Si chceš šetriť na tohoto. Dekorátor. Tu máme asi na to mimo ešte, ne? Budeme mať takúto tú rail, garu. A ty to zase lekaničku. No, nie sú to až také zaujímavé veci. A tu sa nám niekedy, neviem čo... Počkaj, čo? Čo som si teraz... Oh môj bože. Ježiš, nejaký typek mi tam... Môžeš ísť do prdele odtiaľ? Dobre. Ideme sám. Idem. Tak... snad aspoň 20 dní bude. Lebo nejsem moc dobrý niekedy. Ale keďže zachráni to mal ich prvé dieťa, ale... Nemusíte nič vedieť. Keď tam sme to možno niekedy povedať, takže sme začali... No neviem prečo takto vypadá do prdele niekedy. Môžeš printovať, ale to nebudem. Ježiš. Ináč je to trochu buchot. Tak dúfam, že vám to nebude vadiť. Tak ja si saplinky budem... Tu nemôžem? Tu už môžem. Mi to musí trochu načítavať, tak prepačte. Že dúfam, že vám to fakt nevadí, že mám to takto. Samozrejme, raz budem chcieť skúsiť 99 dní. Počkaj, toto zatiaľ preto zasadím toto a toto si zoberiem. Tak ideme to dať do ohňa rýchlo. Tam ešte není. Tak, máme už max. Máme tu toto. Tak zoženiem si trochu jedla. Keď nemáte radi... Dobre, toto budeš printovať, sú nejaký rýchly do prčíc. Do prčíc! Odrazu sa na nej trafí teda. Wow, tu sú doly a máme uhlie, to si zoberiem. A čestku si zoberiem tiež určite. Tak počkať. O môj bože, mám tu nejaké zvuky. Nemám nejakú pokazenú hen, to vidíte? OK, tak asi není pokazená. Ale neviem, či ste... Ale je to akože old stock. Som ty zase. To si nepočuli. Ja potrebujem... Aha, dobre, mám bunny food. Ježiš Maria, kam mi odletela. Tu mám... Aha, máme vlastne, že... Tak, není to ten pet trader. O môj bože, máme docela malý oheň, ale... Tak ideme... Ja som si nazval tu bunny food. Rýchlo si ideme ešte do ohňa, aby sme mali. Tak... Dúfam, že vám fakt nevadí ten buchot. Pôjdem si zatiaľ šprint. Zatiaľ nemusím akože, lebo prvú noc neutočí len tak. A máme zase max, yes. A budem si šprint. Som z pol hodinu trvnú. Tak máme už level 3. Tam bolo. 4, 5, 6. A dobre, ešte sme tu
len 5 minút a už tu hovorím o Squid Game, keď to je iná hra toto. O môj bože. A máme tu aj vlka už. Počkaj. O môj bože. Ja neviem, kde to furt zasadené tie sazenice. A ináč ďakujem za tých 184 tuším odberateľov. Tak ja si myslím, že by sme mohli dať aj 200, hej, ale nemusíme teraz, jak chcete. Ale, kto nám tu ide? Ahoj, kamo. Kam zdrháš? Kam zdrhá? Bojko. Zoberiem si Luka. Au. Dobre, nehodlám tu stipnúť prvú noc. To sa mi úplne nepodarilo. Ja som... Čo bolo? Ja neviem, či si nevypne ten zvuk normálne. Neviem, či si to počuli, ale podľa mňa áno. Budem lepšiu sekerku. Si furt hovorím, že čo to je za zvuk, keď sa sadilo. Čo je toto? Aha, tam vyrastlo strom. Koľko dáva vlastne uhlie? Ňuk veľa, ale si myslím, že menej. OK, máme tu pet tradera. Si vždycky... Oh môj bože, prečo padol? Máme gucek. Trochu vyhelujem a idem zobrať pár... toto potrebujem. Železo. Sme vykraftili lepší crafting bench a mohli sme niečo vykraftiť. Máme rádio. Ježiš, to je vlk. Nažerem trochu. Koľko je tu tých vlkov? Tu je ďalšie uhlie. Ach môj bože, správ ma zasnatý. Máme armor. OK, není to také zlé, ale je nám to k ničomu. Sa idem nájsť, tam mám trochu jedla, nájsť sa aj po ceste, ale mám ten gucek, tak zoberiem si toto. Počkaj, vlastne, healuje sa tam? Healuje sa vlastne? Neviem, prečo som to takto debilne zasadil. Šedé strom. Jak na mňa čumí. Jeden blbeček. Jeden na mňa čumí, jak keby ma nikdy nevidel. O môj bože, nejaký naštvaný je. Radšej nemám neoprieť, že som ho naštval. Nemám tie nohy vlastne. Raz ťa zabijem. To si nepočuli. Počkaj, tu sú... Aha, hej. Ale ja som to naposledy, čo som hral. On sa nebolo to svoje. Jako? Máme zase Max. Bola už v tej hre slova, ale nebolo to tam napísané. Idem sa popozerať tu. Mne to nejak laguje dneska. Neviem, ja sa idem pozrieť túto. Kde je oni tady? Tam uvidím. Ale idem si najprv urobiť toto. Tu vlastne brem. 2 dní, 10 minút. Takže niektorí youtuberi to stopujú a tak blablá, no ale ja nestopujem. Možno budem, ale neviem. Rýchlo toto vyťažím. Tak. Nepoznávam sapling, ne? Snadno toto vydrží.
skraftíme mapu. Pri takto. Tam takto, lebo... Co potom? Čo bude za animáciu? No neviem, či som to mal nehať. Potrebujem teraz 2 dreva. No bože. To už není. Tak to som mala, to je asi Slovensko. No, Slovensko je možno väčšie, ale to je jedno. OK, idem naspäť. Takže ja budem potrebovať toto. Až jedno železo budem potrebovať. Ježiš, čo som to zase... Že už asi mi to posielne asi. Máme... OK, mňa to strašne len. A fakt, asi ma strašne naozaj. Ja si tuším vypnem zvuk. A fakt si vypnem asi zvuk. Ach môj bože, kedy skončí tá blbá noc. No. Takže máme hentai, budeme zobrať baterku. My vlastne my máme baterku. Tu som bol. Trebal by som niečo. Železo jedno. To môžeme si potom zobrať kento, kvetiny, ale mám len 10, no potrebujeme 20, alebo koľko to potrebujeme tam. Už ulie, ježiš. A tam je ďalší. O ne, to sú kultisi. Všimni si ma hlavne ty. Že by som ho zabil? Ne, ide po mne. Blbeček ide po mne. Nemám hlad, ale ti vole. Že by som sa mal najesť, ale že ja vás zabijem. Kde? Dobre, mám hlad. Aj tam nemáš jedlo, že? Prosím, nech mi to vidie hlavne. Ale rýchlo, prosím. Rýchlo. O ne. Ja nechcem stipnúť ten tretí deň. Ešte rýchlo, musím si to pripraviť. Dobre, to drevo nepočúva. Bože. Že som vykraftil komp. No ja si asi vykraftil jeho hodinu. Ale potrebujem jedno, že... tam bude česká hen tam. Tam idem teda. Yes, máme železo. 2 dokonca. 3 dokonca, o môj boh. Si železo. Ježimaria, OK, no bandáž, to sa môžem vyhelovať. Ale mám horšiu správu, že ja sa nemôžem, keď zomrem. To som nevedel predtým, že... Máme 2 železa a za to... vykraftíme. Toto. Ja neviem, ale či to... No ja si nechám. Čo zase je... Dobre, ja viem, že je... Ježišmaria.
Tam je vždycky kmapky si tu dám, bandaž. Nebo ne, já si ho nechám pro sebe radši. Tady to například. Nepremotal. 15 minut už máme. Takže 5 minut jeden. Dobre, tak asi ne, ale možno poďme aj zachránit. Ja neznačím, že ty zajaci takové vyničili kade. Jenom chodí na jednom mieste. Si vypnem asi radši toto, shift, či čo to je? Áno, sprint vlastne. Bo vykraftím tú poličku. Toto si určite vykraftím, keď nezomrem do tela. Ja. Zveduje, koľko prežem útokov. Takže samozrejme poprosil som like a odber, aby sme mali naozaj tých 200 000. Už 200 000. Nemám ani 1000. 200 sa myslím len. Ale možno dáme aj 200 000 niekedy. Za neviem, rokov. Aj srandou. Idem si ja asi na drevo. To bude potrebovať do ohňa. Chcel by som aj ten maximálny si spraviť, ale to asi nebudem mať. To je dobré, keď ste viacerí. To zrobíte zrandu, ešte len štvrtá nádza už na nás zautočia. Mali by sme ísť do nejakej, si dá zapájať spíru. Mne prípada, že keď shiftujem, že aj tak som pomalý, jak neviem čo. Idem pozrieť, Bože, kde je to dieťa, by som to vedieť tiež. Som si nepreskúmal ešte. Neviem, že by som išiel to dieťa zachrániť. Tady to. Mám 2 minúty na to. Mám sa mývať vlko. Pozornosný. Dobre, už to mám. Idem na moju stratégiu, jak srap. O, ne, tak nie. A dobre. Že pojedno ich bude zabíjať. Hej, ty hajzol. Ste nepočuli. Ja neviem, či mám ísť ešte. Dobre, idem. O, ne, počkám, vlastne oni na nás zautočia, že tak ja som dement. Tak tu je železo, zoberiem. Takže zatiaľ keď sa... Čo je toto? Ježiš, to je na to hento. Čo to je? Tu je tiež toto. Rýchlo, potrebujem sa vyhýlovať. Takže mám 2 mŕtvych okolo. Takže už mám 4. deň, teda 4. A tom zase zabijem 2 alebo jedného a takto dokiaľ asi nezomrem. Myslím to fakt. Ja som zvedavý, či sa dostanem k medveďovi alebo alfa medovi. Medveďovi a že ma zabije oskoše, alebo ja jeho. Ježišmaria. No poďte vy. Večci. Ja neviem, či to môžem. Medveď. Tu jaký má oči, ty vole. Odchod. Takže tu máme jedného. A 2 na mňa zase.
Dvojkovia idú na mňa. Dobre, som prdeli. Počkaj, oni sú len dvaja boli. What? Niekedy sú traja, zvyčajne. Videl som u niekoho, že boli 4, ale že 2. No tak to máš to si neviem. Jak sa vlastne boli? Aha, tu. OK, teda. Kompas. Si to mal ľahšie nájsť. 20 sekúnd. Tak to je ten domček. Musím robiť Slovensku. Ale sranda. Tak a máme to. Ideme asi zachrániť naši písečku. Hlavne na to ukáže, že ideme pre dieťa možno, alebo len jednu vlka zabiť. Uvidíme, toto je blbé. Ježiš, zás prší na šlahu. To je hrozaboko. 4 vlastne sa dohromady zabil, hej. Ja ma nahitoval veľa. 4 už som zabil a nemal konzistinu. Čiže? O môj bože. Prosím, to... A dobre, ešte nechcem dostať. Málo toho bolo, ne? 3 boli, alebo viacej bolo, ne? Alebo... Vnútr to, ne? O môj bože. Asi pôjdem do nejakej budovy. Tak to som ešte nešiel, tak ide tady. To je to, tá rybárska blbosť. Ježiš, zase ten blbý vod. A co je tu odrazu? Tam niečo je tuším. Aha, ja som už printoval. No je to hento. Ale nejak blokový. Yes, dobré. Takže... Počkaj, nemal som predtým. Kde sú zelené kvetiny? Čo to je toto? Dobre, to je čiastka, to si... Ježiš, to mi alfa vlk. To budem tiež potrebovať zabiť. Ale vám prídete, bude stačiť. OK. Všetko sa mení. Mám ďalšiu bandáž. Toto si zobre tiež. A blíži sa noc. Tak ja idem naspäť. Mám 30 sekúnd. Žmaria, už som si išiel zobrať to. OK. Jak sa tam hľadá?